Počúvajte, fanúši. Toto kuriatko, či káčatko, alebo čo je, určite nie z tohto sveta. Spadlo zo svojho nositeľa, z Kurutaja, ktorého ukážeme. A vo svojom čele malo predtým tu zapichnutý celý svoj život ihlu. Na tej ihle nítku. Toto kuriatko spadlo. Nikto mu nevenoval pozornosť. A potom, keď ho zdvihli, po nejakom týždni, tak tú ihlu v tom čele už nemalo. Čo je? Piči, nie je možné, ja to hovorím seriózne, prisahám Bohu, že toto kuriatko spadlo na zem a keď som ho zdvihol, tá ihla bola preč, chápete? Bola tam vedľa položená nítka, ktorá bola vyvlečená z tej ihly, z toho očka. Tam bola zaviazaná a niekto ju ste vyvliekol a tá ihla zmizla. Kto to mohol byť? Neviem, nikto to skúšal, mi sa nepriznáva. Dokonca to kuriatko ostalo ležať tak, ako bolo, veľmi dlho. Nikto sa ho nechytal, tá ihla tam zrazu není. Pozrite, ja mu tú hlavu aj stlačí možno. Oh, my God.